Veľmi som sa tešil, keď tu prídem a viem, že možno mnohí ma ešte nepoznáte, tak budem sa snažiť možno trochu povedať, keď budem počas kázania, že kto som a možno povedať niečo zo svojho života. A keď som sa modlil za to slovo a že čo mám vám priniesť a čo mám rozprávať, tak Duch Svätý to postupne tak dal na srdce. Dostal som také indície, dostal som slova a tvorilo sa to postupne vo mne, ale ústredná vec, ktorú mi dal veľmi na srdce Ježiš, bola svetosť a evanjelium. A začnem veľmi zaujímavým príbehom. Je to môj obľúbený príbeh. A veľakrát, keď som rozprával evanjelium mladým ľuďom na východe Slovenska, alebo aj rôzne, tak som rád rozprával tento príbeh. A v čase prvej svetovej vojny sa začali ľudia pretekať, kto prvý dosiahne severný pól a kto prvý dosiahne južný pól. Ale veľakrát vlastne spomínajú ľudí, ktorí dosiahli severný pól a južný pól, ale málo kto spomína muža, ktorý sa volal Ernest Shackleton. A je to môj obľúbený príbeh, keďže vlastne on prišiel a dal do novín inzerát, kde hľadal mužov na výpravu, keď chceli prejsť vlastne celý južný pól naprieč. A ten inzerát znel takto. Hľadám dobrovoľníkov pre nebezpečnú cestu. Nízka mzda, krutá zima, dlhé hodiny v úplnej tme zaručené. Návrat neistý, ale uznania česť v prípade úspechu. A o ňom je povedané, že to bol jeden z najlepších lídrov expedícií, aký kedykoľvek bol. A čo sa vlastne stalo, je, že loď, ktorou išli na južný pól, vlastne stroskotala a on mal za sebou asi nejakých 50 mužov. A čo sa stalo je, že vlastne keď stroskotali, tak sa živili tučniakmi a vecami, ktoré tam boli a on úspešne vrátil do Anglicka všetkých 50 mužov v zdraví a pokope. Boli tam 2 roky. A vrátili sa všetci v zdraví a pokope. A tak vlastne sa zapísal do histórie ako jeden z najlepších lídrov expedície, ktoré boli. Pretože každý jeden prežil, čo sa málo komu podarilo priniesť všetkých mužov zdravia a pokope. A vlastne ako dal ten inzerát do novín, tak jemu na takýto strašný inzerát sa mu začali ozývať tisícky ľudí z celého Londýna. Tisícky mužov a začali chodiť za ním, že ja chcem ísť na tú expedíciu. A on vlastne mal výberové konanie, keďže vôbec nečakal, že toľko ľudí sa ozve na takýto strašný inzerát. A nevyberal si mužov podľa sily, nevyberal si ich dokonca podľa ich schopností, ale vyberal si ich podľa ich charakteru, podľa ich srdca a podľa toho, akí nádejní boli, ako boli radostní. Pretože vedel, že nie je dôležité na výdrž touto expedíciou sila, schopnosti, ale v prvom rade to, čo bude v srdci a to, aký charakter bude. A keď rozprávam o životnom štýle evanjelia a svetosti, tak častokrát mi to pripadá ako tento štýl tohto inzerátu. A môžem to spojiť spolu s mojím príbehom, ako som spoznal Ježiša Krista 8 rokov dozadu. A chcem zdieľať toto svedectvo, lebo ako je napísané v Zjavení Jána, že ale oni na ním zvíťazili pre baránkovú krv a pre slovo svojho svedectva a nemilovali svoj život tak, aby sa zľakli smrti. A ja vám chcem rozprávať svedectvo môjho života, pretože ja viem, že svedectvo a baránková krv je to, čo je mocné nad satanom. Pochádzam z malej dedinky na východe Slovenska. Je to vlastne 15 kilometrov od poľských hraníc. A vyrastal som v kresťanskej katolíckej rodine. Moji rodičia čítali každý deň Bibliu, ale ja som nejako nikdy osobne nepoznal Ježiša. Chodil som do kostola a na každý sviatok, každú jednu nedeľu, každý jeden piatok. Počúval som príbehy z Biblie od môjho otca a reálne som Ježiša nepoznal.
pýtal som sa stále a hľadal som niečo duchovné, ale nevedel som to nájsť. Moje vnútro bolo prázdne. Mal som kopec strachov, mal som problém s rozprávaním, mal som kopec proste strachov z ľudí. Častokrát som sa bál otvoriť pred ľuďmi, bál som sa rozprávať s ľuďmi, uzatváral som sa nabok. Bol som si neistý sebou, nevedel som, čo bude s mojim životom. Vedel som, že áno, je možno nejaké nebo, je Ježiš, ale mne to nič nerozpráva, pre mňa to nič neznamená. Čože nejaký Ježiš zomrel za mňa, keď ja v svojom každodennom živote sa trápim s kopou strachov, ktoré som mal. A vlastne mal som iba jedného brata, môj brat je aj tuto, so mnou vpredu. A príbeh sa začína takto, že boli sme sprejovať s kamošmi grafity po dedine a mali sme z toho strašný prúser. A o mesiac na to brat aj s dvomi najlepšími našimi kamošmi, sme boli taká partia, že dvaja bratia, odišli na víkend a ja som tam nešiel, nevedel som, že o čom to je vlastne, nedozvedel som sa o tom, ja som bol niekde inde, už si to nepamätám presne. Zrazu prišli z toho víkendu domov a môj brat bol úplne iný. Pozerám na neho, že tak teba asi šiblo. Môj brat sa prestal so mnou hádať, môj brat mi prestal nadávať, môj brat za mňa upratal. Čo sa to stalo? A tí kamoši prišli za mnou a rozprávali, že poď s nami k nám domov, ideme sa modliť. Čo? Vy sa idete modliť, však sme sprevali grafity 2 týždne dozadu. Hej, poď s nami, ideme sa modliť. Tak ma zavolali do izby k ním, ja som tam vošiel, proste typek tam hral na gitare, chváli. A prišli, že no tak položíme na teba ruky a sa budeme za teba modliť. A že no, že okej, že dobre, ale to je trošku divné, nie? Nič sa neboj, to bude dobre. To bude dobre. Že, dobre, okej, dobre, tak teda, tak som tu, no, oskúšajte, no. Čo sa stalo v ten moment, keď na mňa položili ruky a začali sa modliť, je, že niečo naplnilo miestnosť od spodu až hore a začala sa liať na mňa nepredstaviteľná Božia láska. V ten moment som počul v svojom srdci hlas Ducha Svätého, ktorý rozprával: prišiel som za tebou, aby som ti povedal, že som si ťa vyvolil v matkinom lone a že Ježiš Kristus bol poslaný, aby zomrel za teba. Že prišiel na to, aby si bol zachránený a spasený a položil som svoj život za teba, aby si mohol byť slobodný, aby si mohol kráčať vo mne. Chcem sa ťa spýtať, ja ťa pozývam do života so mnou, či si ochotný teraz, tento moment, dať svoj život, svoje sny, svoje strachy, svoje pády, svoje hriechy na môj oltár v tento moment. A ja som povedal áno. Povedal áno, dávam ti svoj život, Ježiš. V ten moment naplnila Božia moc moje srdce. Začal som rozprávať v jazykoch a začal som mať obrazy o tom, ako som videl, ako sa Božia sláva a svetlo vylieva na Slovensko, Česko a celú Európu. Videl som chorých uzdravených, videl som slepých vidieť, hluchých počuť a chromých chodiť. A ono toho pokračovalo asi 3 hodiny. 3 hodiny sme sa modlili. A hneď na to, ako som povedal to áno, ako som videl tieto veci, tak sa stala veľmi zvláštna vec. Ocitol som sa na chvíľu v pekle. Mal som proste obraz, kedy som vlastne zostupoval dole do pekla. Ako som išiel dole, tak tá temnota a chlad bol stále väčší a väčší a väčší. Môžem povedať, že trvalo to asi možno iba 5 minút, no ono to trvalo ako roky. A čím som išiel nižšie, tým som viacej
cítil neprítomnosť Boha, väčšiu temnotu, nenávisť a strach. Bolo to, ako by som cítil plus 60 na svojom tele a zároveň minus 60. Až keď som prišiel dole, tak som videl som satana, ktorý prišiel proti mne, postavil sa takto z očí v oči oproti mne a rozpráva mi: to rozhodnutie, ktoré si teraz spravil, budeš ľutovať do konca svojho života. Budeš ľutovať deň, že si sa narodil a že si spravil to rozhodnutie. Nedarujem ti ani deň, odkedy si spravil to rozhodnutie. A som stál a cítil som ten chlad a temnotu, ktorá išla z neho, a zrazu som uvidel v jeho očiach strach. A spýtal som sa satana: prečo sa teda bojíš? Prečo sa teda bojíš, keď budem ľutovať to rozhodnutie? A v tom momente som videl anjela, ako ma vzal z pekla a ma vyniesol hore. A dostal som slovo z Jeremiáša 1, ktoré hovorí: skôr, než som ťa otvoril v matkinom živote, poznal som ťa. Skôr, než si vyšiel z lona, posvetil som ťa. Ustanovil som ťa za proroka národom. Povedal som: Pane môj Hospodine, neviem hovoriť, to bol môj problém. Ja som mal 14 rokov a zasekával som sa, keď som rozprával. A som rozprával: Bože, ako mám rozprávať? Hospodin mi však povedal: nehovor, ja som chlapec, lebo pôjdeš ku komukoľvek ťa pošlem a povieš všetko, čo ti prikážem. Neboj sa ich, veď som s tebou, aby som ťa vyslobodil z nevýrok Hospodina. Potom Hospodin vystrel ruku, dotkol sa mi úst a Hospodin mi povedal: pozri, vložil som svoje slová do tvojich úst. Ustanovil som ťa dnes nad národmi a kráľovstvami, aby si vytrhával a rúcal, ničil a plienil, aby si budoval a sadil. Čo sa stalo potom je, že s tým, čo sme prijali, my sa začali spoločne modliť a začali sme čítať Bibliu. Bol som hladný po Božom slove. Moje srdce malo deficit po Božom slove. Tak som prečítal celý Nový zákon za prvé 2 týždne. Potom som prečítal celú Bibliu za mesiac. Potom som prečítal Nový zákon ešte 3-krát. Prebehol pol roka. Bol som hladný po Božom slove a potreboval som naplniť hlad v svojom srdci. Tak spolu s bratom a s ďalšími kamarátmi sme sa rozhodli, že ideme povedať o tom, čo sme zažili v našej malej izbe. Sme vyšli vonku vlastne a pozvali sme spolužiakov zo školy, pozvali sme ľudí, tety, čo sme stretli naokolo, do kostola, ktorý bol tam v dedine. Zobrali sme Bibliu a začali sme rozprávať o tom, čo nám Ježiš ukázal. Že Ježiš Kristus je živý, že Ježiš Kristus zomrel za nich a že môže žiť skrze nich. A ľudia odovzdávali svoje životy Ježišovi, modlili sme sa za nich, boli pokrstení Duchom Svätým a modlili sme sa za uzdravenie a ľudia boli uzdravovaní. V jednoduchom zmysle sme začali čítať Bibliu a to, čo sme tam videli, sme chceli robiť a žiť. Tak sme išli a sme skúšali, čo bolo napísané v Skutkoch apoštolov. Keď chodil Pavol a modlil sa za uzdravenie, tak idem aj ja. Keď chodili učeníci, idem aj ja. A rovnako sme začali chodiť do rómskej osady. Vlastne v dedine, kde sme boli, bolo asi niekoľko, okolo 700 Rómov. Začali sme chodiť z domu do domu. Začali sme rozprávať o tom, že Ježiš Kristus prišiel, aby ich spasil. A keď sme sa modlili za nich, tak ľudia boli uzdravovaní. A videli sme to, čo som videl, keď som ozdal svoj život Ježišovi. Videli sme hluchých počuť, videli sme slepých vidieť, videli sme chromých chodiť. V tom čase som mal iba 15 rokov. A chcem povedať o tom, že Ježiš Kristus, rovnako ako ten Ernest Shackleton, častokrát si nevyberá ľudí podľa sily, nevyberá si ľudí podľa vzrastu,
Nevyberá si ľudí podľa toho, ako vedia rozprávať alebo nevedia rozprávať. Ja som bol chlapec, ktorý sa bál, ktorý nebol schopný vôbec rozprávať. A som povedal Bohu jednoduché áno. Malé jednoduché áno začalo premieňať môj život a život mojej rodiny a život môjho okolia. A keď som začal čítať Bibliu, tak som začal vidieť, že boli viacerí takíto typci, ktorí takto rovnako žili, ktorí povedali jednoduché svoje áno. A prečo tu dnes stojím a prečo dnes rozprávam, je o tom, že chcem vám povedať o tom, že evanjelium Ježiša Krista nie je len o tom, že Ježiš Kristus zomrel, aby ty si mohol ísť do neba. Nie je to len o tom. Častokrát, keď prichádzam ku kresťanom a tak ďalej, tak rozprávajú, áno, som spasený, Ježiš Kristus ma zachránil, viem, že keď zomriem, pôjdem do neba. Ale čo medzi tým? Čo medzi tým? A evanjelium Ježiša Krista nie je obmedzené len na moment toho, keď zomrieme. Ježiš Kristus zostúpil a prišiel ako Mesiáš, aby ustanovil novú zmluvu. Potom vystúpil na nebesia a momentálne slúži ako veľkňaz a prihovára sa za nás dňom i nocou pred tvárou Boha Otca. A vráti sa ako ženich po nás, po cirkev, po svoju nevestu. Evanjelium sa nekončí tým, že príjmeš, povieš Ježišovi áno a potom, keď zomreš, tak sa postavíš, ja som prijal Ježiša a idem do neba. Ježiš Kristus nezomrel len za to, aby keď zomre si mohol ísť do neba. On zomrel za to, aby si mohol žiť slobodný, Kristom naplnený život. Kristus ma totiž neposlal krstiť, ale zvestovať evanjelium. Nie však múdrosťou slova, aby Kristov kríž nebol vyprázdnený. Veď slovo kríži je bláznovstvom pre tých, čo sú na ceste k záhube. Nám však, ktorí smerujeme k spáse, je Božou mocou. Veď je napísané, zmarím múdrosť múdrych a rozumnosť rozumných zničím. Kde je múdry? Kde zákonník? Kde je rečník tohoto veku? Neobrátila zda Boh múdrosť tohto sveta na bláznovstvo? Pretože svet s prejavou Božej múdrosti nepoznal Boha svojou múdrosťou. Zapáčilo sa Bohu zachrániť bláznovstvom tejto zvesti tých, ktorí veria. Ja chcem rovnako povedať, že bolo to bláznivé, že Boh si dokáže použiť 15-ročného chlapca na to, aby robil tieto veci. Nevedel som nič, nemal som školu, nevedel som ani rozprávať. A Ježiš Kristus to predsa spravil. A môžem povedať a svedčiť o tom, že Ježiš Kristus stál so mnou od toho momentu až do teraz. A bude to už 8 rokov. Momentálne mám 23 rokov a od svojich 14 rokov kráčam s Ježišom deň čo deň. A ja sa chcem modliť za vás a chcem vám priniesť tú správu toho, že Ježiš Kristus prichádza na to, aby ťa mohol vyslobodiť. Presne ten dennodenný život. To, keď niekto chodíte do práce, chodíte do školy, chodíte na svoje hodiny a máte problém s depresiami, s pornografiou, máte problém prijať samých seba. Ježiš Kristus presne prišiel pre tieto veci. On presne zomrel za to, aby vy ste mohli byť slobodní a žiť v ňom. A ja verím a stojím tu a svedčím o tom, že Ježiš Kristus ma uschopnil, aby som mohol kráčať. A rovnako to dokáže s vami. V starom zákone boli mužovia, ktorí oddelili svoj život výzorovo pre Boha. Volali sa Nazirejci. Jeden z nich bol Samson, ďalší bol Ján Krstiteľ, ďalší bol Samuel. A ja verím, že tak ako oni dali svoj sľub, že si nestrihali vlasy, neholili sa, nepili víno a na určitú dobu sa oddelili pre Boha. Tak ja verím, že Boh rovnako volá našu generáciu.
do tohto sľubu. Neznamená to teraz, že si budete strihať vlasy. Je to trošku smiešné, lebo ja mám dlhé vlasy. A bradu mám tiež. Ale je to o tom, že ja verím, že Boh nás volá, našu generáciu, oddeliť sa pre Boha. Stáť ako svedectvo živého Ježiša Krista. V našich domoch, v našich školách, v našich prácach. A že nie je našou silou, nie našimi schopnosťami, ale Božím duchom skrze nás môžeme premieňať okolie nás. Ja verím tomu, že keď sa vrátite domov, môžete začať žiť ešte plnejší život Kristovho evanjelia. Že evanjelium nie je len o momente v cirkvi, evanjelium nie je len o momente, keď máš dobrú modlitbu a dobrý čas s Pánom, alebo keď čítaš Božie slovo. Ja verím tomu, že náš životný štýl môže byť naplnený evanjeliom. Ja to môžem zažívať každý deň. Že ľudia v mojej práci, aj keď som bol v škole, momentálne keď som v práci, vidia, že niečo je na tebe iné. A ja verím, že Duch Svätý vzbudzuje hlad v srdciach neveriacich ľudí po tom, čo budeme niesť. Ja verím tomu, že Boh vzbudzuje hlad pre ľudí vonku zo sveta po tom, čo Ježiš Kristus do nás vložil. A veľakrát sa mi stáva v mojom živote, že Ježiš Kristus ma doslova obíde, ale v tom, že použije si ma bez toho, aby som o tom vedel. A môžem povedať, že keď som chodil na strednú školu, chodil som na gymnázium, tak som sa snažil svedčiť svojim spolužiakom deň čo deň. Jasné, že to nebolo, že prišli do triedy a začal som na nich kričať proste Božie slovo a čínte pokánie a tak ďalej. A bolo to o tom, že som sa snažil stáť Ježišovi Kristovi. Nechal som Ježiša Krista, aby premenal môj charakter. Jasné, že som robil kopec chyb. Jasné, že som sa učil. Ale Ježiš Kristus mal milosť so mnou. A to vám chcem tiež povedať, že keď má Ježiš Kristus milosť s vami, tak majte ju aj vy so sebou, prosím. Majte ju vy so sebou. Dovoľte Ježišovi, aby vás dvíhal. Dovoľte mu, aby premenal vaše srdcia. Dovoľte mu, aby prichádzal do vašich izieb, keď ste sami, keď ste doma. Keď čelíš svojim hriechom, keď čelíš svojim závislostiam, keď čelíš svojim depresiám, keď čelíš tomu, že máš problém prijať seba samého. Dovoľ Ježišovi, aby mohol vstúpiť presne do týchto vecí. Dovoľ Ježišovi, aby ťa dokázal zdvihnúť spud hriechu, spud závislosti a spud depresí. Ježiš Kristus túži slúžiť vašim srdciam deň čo deň. A ver tomu, že Ježiš Kristus, ako je na nebesiach, sa prihovára pred tvárou Otca presne za tvoje problémy. Za tvoje depresie, za tvoju závislosť na pornografii, za tvoju závislosť na iných veciach, za tvoju nečistotu, za tvoje hriechy, za tvoje strachy, za tvoje úzkosti. On prichádza a stojí pred tvárou Otca a prihovára sa, súciti s nami a modlí sa dňom i nocou, aby ty si mohol žiť slobodný život. Aby ty si mohol žiť život evanjelia. A ono je naozaj Božou mocou. Ono je naozaj Božou mocou. Ja vás chcem vyzvať, keď prídete domov po tejto konferencii, vyskúšajte si Boha. Vyskúšajte jeho dobrotu. Skúste, dajte šancu. Presne v oblastiach, kde zlievate, presne v oblastiach, kde už nemáte nádej. Dajte Ježišovi šancu, aby mohol prísť a dotknúť sa presne tých oblastí, v ktorých už nevidíš východisko. Veľakrát, keď som v svojom živote už nevidel nádej,
veľakrát, keď sa zdalo, že už je neskoro, tak on sa ukázal presne v pravý čas. Ukázal sa presne v pravý čas a nikdy nemeškal. Nikdy nemeškal. A môžem povedať, že naozaj, že ten, kto verí v Neho, nikdy nebude zahambený. Nikdy nebude zahambený. Nie je napísané niekedy. Nie je napísané, že raz za čas, ale nikdy. A verím, že Ježiš Kristus bude stáť pri vás. A ja sa chcem modliť za vás. A sa modlím, Ježiš. Príď teraz, Ježiš. Príď teraz, Ježiš, tak ako si zmenil môj život, tak ako si menil ľudí okolo, tak ako si menil moju rodinu, tak ako si menil mojich spolužiakov a dotýkal sa ich. Sa modlím, Ježiš, za túto generáciu. Aby bola oddelená pre teba, Ježiš. Ja sa modlím za túto generáciu, ktorá nemá robiť ľahké veci a rozhodnutia. Ja sa modlím za túto generáciu a pozývam ju, Ježiš, na tú výpravu s najlepším lídrom. S najlepším lídrom, ktorý aký kedykoľvek bol a kedykoľvek bude. Ktorý nás dovedie víťazne a s úspechom domov. Sa modlím, Ježiš, príď a prenikni do životov týchto mladých ľudí. Príď a zátraz ich životmi. Nenechaj ich rovnakými, Ježiš. Príď, Ježiš, a vylej svoju moc. Vylej svoju moc na každé srdce. Vylej svojho ducha. Ty si zasľúbil, že v posledných časoch vylej svojho ducha na každé jedno telo. Ja sa modlím, Ježiš, príď a vylej svojho svätého ducha v tento moment. Ja sa modlím, Ježiš, a vyhlasujem slobodu tým, ktorí sú zajatí na tomto mieste. Ja sa modlím, príď, Ježiš, a zažar svojim svetlom do srdc, ktoré potrebujú svetlo. Zažar na svetlom na miesta, kde je odmietnutie. Zažar svojim svetlom na miesta, kde je klamstvo. Zažiar svojim svetlom na miesta, kde je otroctvo. Ja sa modlím, Ježiš, a vyhlasujem slobodu zajatým na tomto mieste. Ja sa modlím, Ježiš, príď za svojou mocou teraz, v tento moment. Vylej svojho ducha, Pane. Ja sa modlím za túto generáciu, Pane, nech povstane v odvahe a v Božom duchu. Nech keď príde domov, nech povstane Kristus v tejto krajine, v Česku a Slovensku. Ja sa modlím, Ježiš. Nech je Kristus mocný skrze srdcia, skrze ruky, skrze ústa týchto mladých ľudí. Ja ti ďakujem, Ježiš, že ty sa neobmedzuješ na naše schopnosti, na našu schopnosť rozprávať. Prídi, Ježiš, a uvoľni svoju moc do ich životov. Ja sa modlím za rodiny, sa modlím, Páne, za spolužiakov, ktorí majú. Nech vidia pečať Ježiša Krista na ich životoch. Nech povstane hlad po Božom slove v našej generácii. Nech povstane hlad po Božej moci a transformácii v našich národoch. Ti ďakujem, Pane, že ty si dokážeš použiť týchto mladých ľudí, aby si mohol premeniť naše národy, Ježiš. Ti ďakujem, Pane, že ty bude skrze týchto ľudí uzdravovať chorých, že skrze ruky týchto ľudí budú slepí vidieť a hluchí počuť. Skrze ruky týchto ľudí budú uzdravené rakoviny. Sa modlím, Ježiš, za uzdravenie na tomto mieste. Sa modlím za ľudí, ktorí majú zdravotné problémy v mene Ježiš. Sa modlím a uvoľňujem Božiu moc do fyzických tiel na tomto mieste. Príď, Ježiš, teraz a dotkni sa miest, ktoré potrebujú byť uzdravené. Ja prehlasujem uzdravenie v mene Ježiš. Hovorím žalúdkom, žalúdočným problémom. Buďte uzdravené v mene Ježiš na tomto mieste. Modlím sa za ľudí, ktorí majú na tomto mieste dlhodobé migrény. Hovorím uzdravenie v mene Ježiš. Modlím sa za niekoho, kto má problém s členkom. Nech je uzdravený v mene Ježiš.
Ja ti ďakujem, Ježiš, že ty túžiš skrze túto mladú generáciu premeniť Slovensko a Česko a ďalej Európu. Že nič nie je nemožné v tvojich očiach. Že tak, ako skrze svedectvo mňa a brata prišli moji rodičia bližšie ku Ježišovi, tak rovnako ty takto, Ježiš, môžeš konať skrze ich životy a skrze ich svedectvo. Že tak, ako prišli ľudia a mladí v mojom okolí a moji spolužiaci k Ježišovi Kristovi, tak takto môžu prísť ich spolužiaci. Že to nie je nemožné v mene Ježiš. Ja sa modlím za zložité situácie vo vašich rodinách, za komplikované problémy a vzťahy, ktoré máte v rodinách. A hovorím uvoľnenie v mene Ježiš. Hovorím rozlámanie pút a zámkov vo vašich rodinách v mene Ježiš. Je uvoľnená Božia milosť a sloboda do vašich rodín. Sa modlím, Ježiš, pozdvihni túto generáciu. Nech sú hladní po tvojom slove, Ježiš. Nech keď budú čítať Božie slovo, nech sa im otvára pred očami. Nech počujú jasne hlas Ježiša Krista skrze jeho slovo. Nech sú zbudovaní tvojim slovom, Ježiš. Nech je zjavená tvoja moc a tvoja sláva, keď budú čítať Božie slovo. Nech sú premieňané a zbudované srdcia, keď budú čítať Božie slovo, Páne. Nech môžu zažívať a žiť ho v každodennom živote. Sa modlím, Ježiš, každá vec, ktorá bráni na tomto mieste prijať Ježiša Krista hlbšie, nechať ho preniknúť ešte hlbšie do svojho života, nech zlomená teraz mene Ježiš. Každý duch, každý strach, ktorý bráni odovzdať sa Ježišovi na 100%, nech je zlomený mene Ježiš na tomto mieste. Ja hovorím, že ste slobodní mene Ježiš. Že Satan ani nejaká moc, ani nejaká zbraň na tomto svete vás nemôže zastaviť pred tým, aby ste mohli vstúpiť do jeho lásky. Žiadna moc a žiaden človek. Príď, Ježiš. Nech sme ti podobní, Ježiš. Nech generácia Z je známa tým, že ti bude podobná. Nech generácia známa tým, že bude žiť, ako žil Ježiš Kristus. Že bude žiť ako učeníci. Nech naša generácia je známa tým, že bude niesť Ježišovú lásku do najtemnejších kútov našich republik. Je známa naša generácia tým, že nesie Božú moc a oslobodenie všade, kde pôjde Ježiš. Sa modlím, Ježiš, za každého chlapca, každé dievča, každého muža a ženu na tomto mieste. Príď, Ježiš, a použij si ich. Sa modlím za povolanie, ktoré je na vašich životoch. Či máte byť proroci, apoštoli, evanjelisti alebo pastieri a učitelia. Nech vám Ježiš Kristus ukáže, do čoho vás povolá, aby ste mohli naplniť v svojich životoch to, do čoho vás volá. Ja ti ďakujem, Ježiš, že títo mladí ľudia na tomto mieste budú dobrými svedkami tvojho evanjelia. Že budú dobrými svedkami tvojho slova. Že svedectvo, ktoré budú zdieľať, pôjde do končín sveta. Že svedectvo, ktoré budú zdieľať, bude oslobodzovať závislých. Že svedectvo, ktoré budú zdieľať, naruší fungovanie našich republik. A privedie Božie kráľovstvo. Ja sa modlím, Ježiš, za násilný rozmach tvojho kráľovstva. Nech sa šíri tvoje kráľovstvo do našich škôl, do našich prác, do našich rodín, do našich kamarátstiev. Ja sa modlím, Pane, nech povstane armáda. Nech povstane armáda na tomto mieste. Príď, Ježiš, a vyzbroj nás svojimi zbraňami. Príď a vyzbroj nás svojim duchom. Nech neustávame. Nech sa neskláňame pred Satanom.
Nech sa neskláňame pred kráľovstvom tohto sveta. Ježiš Kristus prišiel, aby ustanovil kráľovstvo. Ježiš Kristus kázal a niesol kráľovstvo. Nie kráľovstvo tohto sveta, ale kráľovstvo nebeské. Je tak? A veríte tomu, že Ježiš Kristus dokáže priniesť kráľovstvo skrze vás? Naozaj? Ja vidím mocnú armádu. Ja na tomto mieste vidím mocnú armádu. Ježišovi jedno, či máš 14, či máš 13, Ježišovi jedno, či máš 15, 18, Ježišovi jedno, či vieš, na akú strednú školu ísť, alebo nie. On si ťa použije. Ježiš vidí za tvoju depresiu. Ježiš vidí za tvoj strach. Ježiš vidí za tvoje ťažkosti a problémy. On vidí za to. Ono to nie je múr, cez ktorý sa nedokáže dostať ku tebe. A keď sa ti to zdá múrom, tak ja sa modlím za zlomenie teraz, mene Ježiš. Ja mám nádej pre naše štáty, pre Slovensko a Česko. Ja mám nádej, ja som ju spoznal. Ja som videl, keď sme chodili v rómskych osadách a začali sme svedčiť o Ježišovi Kristovi. Ako rómska osada, ktorá bola chudobná, kde ľudia nemali poriadne spravené domy a žili v chudobe a muži sa nestarali o svoje deti. Tak ako sme začali chodiť a zdieľať evanjelium deň čo deň, tak Ježiš Kristus začal meniť celú tú rómskú osadu. Vznikli pracovné pozície a mužovia z tých rodín mali prácu, začali pracovať, začali si opravovať svoje domy, začali si budovať základné veci ako kúpeľne a záchody. Začali sa starať o svoje deti, prestali byť svoje manželky, prestali míňať peniaze na automaty a začali milovať svoje deti a milovať svoje rodiny. A rómska osada v našej dedine, kde som žil, už vôbec nevyzerá tak, ako vyzerala. Tí Rómovia si tam postavili domy, majú auta, deti chodia do školy a momentálne tam vlastne vzniká rómsky zbor. A verím tomu, že keď áno, 15, 16, 17 ročných chlapcov, 4 dokáže meniť takéto malé okolie a toľko vecí, čo sa stane, keď vy poviete svoje áno naozaj na 100% Ježišovi Kristovi a prídete domov. Ja verím, že Ježiš dokáže. On to môže. Že Ježiš Kristus je riešenie pre problémy v Českej republike. Že Ježiš Kristus je riešením na úzkosť našej generácii. Že Ježiš Kristus je tým pokojom, ako hovoril Dominik včera na slove, ktorý preniká do domácnosti. Že on je tým pokojom, ktorý dokáže presne v čase, kedy sa dejú vojny, presne v čase, kedy celý svet sa trasie, tak on je tým pokojom, ktorý prichádza do našich srdc a vylieva sa. A môžem povedať, že aj keď veľa ľudí odpadlo od Pána za celý môj život, blízky kamoši, ktorí nechali Ježiša, veľa ľudí proste som stratil. A zažil som veľa proste vrchov a zároveň údolí. No môžem povedať, že Ježiš Kristus bol stále so mnou a jeho pokoj nikdy odo mňa neodstúpil. Nikdy, ani raz. Ani na moment. Stále bol pri mne. A keď som bol na tom najťažšie, keď proste stala sa nám taká vec, že spoločenstvo, ktoré sme budovali, tak veľa mladých ľudí začalo odchádzať od Ježiša. Veľa ľudí ho proste nechalo a my s bratom sme sa našli v momente, kedy sme plakali za mladých ľudí, ktorí sme videli, ktorí sme privádzali k Ježišovi. Ale som sa modlil, slovo ako sa modlil Dávid v žalme, že Hospodina si predstavujem pred sebou
je po mojej pravici. Nesklátim sa. A každý krát, keď som prechádzal ťažkosťami v mojom živote, keď sme začínali podnikanie s bratom, začínali sme proste marketingovú agentúru, momentálne som marketér a fotograf. A keď to padalo a nedarilo sa, tak stále som si opakoval to slovo, že Hospodin je po mojej pravici. Predstavujem si ho pred sebou. Nesklátim sa, nespadnem. A on prišiel stále v pravý moment. A tým chcem asi skončiť to slovo. Môžem mu zavolať chválu? A modliť sa za vás, že Ježiš Kristus bude s vami. Jedno, na akú ťažkosť natrafíte, jedno, aká opozícia zíde proti vám, on bude pri vás, po vašej pravici. Takto, ako je hneď blízko. Nikdy neodíde. Aj keď ju nebudete cítiť, keď ju nebudete počuť, keď ju nebudete vidieť, on bude pri vás. Stále a vždycky. Môžete si tým byť istí. Do konca svojho života. Že Ježiš Kristus od vás neodstúpi. Že on bude stáť a bude vás držať. A bude najlepší líder. Viem, že Ježiš Kristus nás prevedie cez túto dobu. Cez dobu ťažkosti, cez dobu vojen, cez dobu nepokojov, lebo je najlepší líder. A že sa nestratíme. Že on je najlepší líder. On si nedovolí stratiť ani jedného muža z nás. Ani jedného človeka. Ani jeden život. Že on bude stáť a bojovať, bude nás viesť. A sme došli domov. Sme došli domov v zdraví a v radosti. Sme došli domov slobodní. Nedobití, nerozsekaní, nespútaní. To nemá byť kresťanský život. Toto nemá byť kresťanský život. My sa nemáme trápiť, my nemáme kráčať spútaní a zvednutí dole. Za to Ježiš nezomrel. Ježiš Kristus zomrel, aby sme kráčali v slobode. Pozvi ho do svojho života, pusti ho. Pusti ho presne na oblasti, kde sa bojíš ešte. Daj mu svojich 100%. Oskúšaj si jeho dobrotu. Oskúšaj si jeho lásku. On je naozaj taký dobrý. On je naozaj taký dobrý. Vyskúšajte si jeho dobrotu. Pozvi ho. Ak sa ti zdá, že si to ešte nezažil v svojom živote, tak príď domov a volaj na neho. Môžeš kričať na neho z plných síl. A ver tomu, že sa ti ukáže. Ver tomu, že sa ti ukáže. Ver tomu, že ti ukáže svoju lásku. Sa modlím, Ježiš. Vylievaj svoju lásku teraz. Vylievaj svoju lásku do našich srdc. Ti ďakujem, Otec, že Ty nás tak veľmi ľúbiš, že si dal najviac, najvyššiu cenu. Ty si dal za nás to najcennejšie, čo si mal. Svojho jednorodeného syna. Že Ty si sa nezdráhol, že Ty si nevypočítal, že toľko je hodné za Filipa, že toľko je hodné za Martina, toľko je hodné za Kristínu. A že Ty si dal všetko. Povedal si, on je hodný všetkého. On je hodný toho najcennejšieho, čo mám. On je hodný mojej lásky. Napriek tomu, že zrešil, napriek tomu, že si padol, napriek tomu, že si na dne, tak on si povedal, že on mi stojí za to. Ježiš Kristus si hovorí, nie, že Ty mi stojí za to. On si to povedal už pred vekmi. On sa rozhodol už pred vekmi, že pošle svojho syna. Skôr než si bol stvorený, skôr než ťa porodila tvoja mama, si povedal, že Ty mi stojí za to. Tvoj život stojí za to, aby som poslal svojho syna. Tvoj život stojí za to, aby môj syn zomrel za teba. Tvoj život stojí za to, aby môj syn zomrel za tvoju slobodu. Všetko to utrpenie, nenávisť a
A ťažoba, ktorú zobral Ježiš Kristus na seba, stojí za to, za tvoj život. A či sa cítiš hodným, alebo nie, on pozná tvoj život a uznal ťa hodným. Teba som si vybral. Teba som si vybral. Za teba som zomrel. Ty mi za to stojíš. Teba milujem. Ty si môj. Ty si moja. Ja verím tomu, že Otec chodí po nebi a spieva si radosnú pieseň o tebe a o mne. Chodí a spieva tvoje meno a spieva o tom, že ty si môj, ty si moja. Tento syn mi robí radosť. V tomto mojom synovi mám zaľúbenie. Toto je moja dcéra, za ktorú som zomrel. Toto je môj syn, za ktorého som zomrel. Je to moja radosť, je to moja hrdosť. Nádherne som ich utvoril. To sú moje deti, ktoré si nedám zobrať od seba. To sú moje deti, ktoré mi nič neukradne z ruky. A Otec chodí takto presne v tento moment a spieva si túto pieseň o tebe. Spieva pieseň o tom, ako ťa ľúbi. Spieva pieseň o tom, aký nádherný a nádherná si. O tom, akú radosť prinášaš jeho srdcu. Ježiš, túžime byť ako ty. Túžime ti byť podobný, Ježiš. Ďakujem ti, že nás miluješ nekonečnou láskou. Že nie je hranice, že nie je končín, kde by nemohla zasiahnuť tvoja láska. Že nie je srdca, ktoré by nemohla záľať tvoja láska. Sa modlím, Ježiš, vylej svoju lásku. Amen. Máme před sebou poslední chválu a v té chvále se zpívá